Důstojným nástupcem svatého Metody, Moravské církvi byl si svatý Gorazde. Tuto vidíme čas ostatku svätého Gorazda, žiaka od Cyrila a Metoda, a taktiež v tomto ostatkáru vidíme ostatok kosti svätého Angelára, tiež žiaka Cyrila a Metoda. K udalosti našeho chrámového svátku Bůh nám požehnal veľkou vec, že v našem chráme mohli byť uložené telesné pozostátky svätého Gorazda, biskupa veľkomoravského. Pro náš chrám, pro celou našu eparchii, ale i pro celou Moravu i Českou republiku je to výjimečný a historický moment, protože Gorazd po víc než 1200 letech se vrácí na Veľkou Moravu. Po dlhoročným rozmýšľaní som sa vydal na cestu do Albánska, kde som vedel, že je pochovaný svätý Gorazd, a preto som si myslel, že pokloním sa a možno získam od cirkvi ostatky pre našu katedrálu, pre našu eparchiu. Svätý Gorazd je v jednom starobilom chráme, ktoré je muzeum, a cirkev nemá na neho prístup, lebo história bola taká, že celý albánsky štát bol vyhlásený za ateistický, preto bolo veľa tých historických pamiatkov, chrámoch a ostatkov zničené. A prevádzajúci biskup albánsky nám povedal, že on, odkedy žije, odkedy tam prichádza, ešte nikdy nevidel tie ostatky. Videli tú našu túžbu, nielen sa pomodliť, ale aj vidieť tie ostatky, preto nám tu za veľkých prozieb tí úradníci toho múzea dovolili, aby sme si mohli kúsok z tých svätých ostatkov zobrať, aby ten Gorazd prebýval v našom chráme. Pre nás táto udalosť je veľmi mimoriadna, preto lebo my cítime nielen tú duchovnú podporu svätého Gorazda, ale už aj tú telesnú. Svätý Gorazd, ktorý bol žiakom Cyrila a Metoda a rodákom z Veľkej Moravy, preto sa vracia na to územie už aj telesne tými svojimi ostatkami.